Tak proti Bystrici to bude určite taký istý zápas ako každý druhé lige. My sme na nich pripravení. Mali sme síce ťažký zápas proti Žiline už teraz v útorok. Ale do soboty dobre zregenerujeme a chceme sa pripraviť na ten zápas. Je tam tréner Stanovarga z Prešova, takže bude poznať nás, bude sa chce tiež vyťahne dobre pripraviť. Takže chcem pozvať fanúšikov na tento zápas. Možno nám budú podporovať ako proti Žiline, tak teraz.